Vo svojich 21 rokoch sa rozhodol so svojou snúbenicou spoznávať svet. Rozhodli sa pre Indiu, po príchode však zostali nemilo prekvapení. Krajina bola iná ako z obrázkov na internete. Otvorene priznávajú, že prvýkrát v živote zažívali úzkosti a panické ataky. Pozvanie do štúdia prijal filmár a cestovateľ Kristian Druga. Vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme, že si pozvanie prijal. Kristian, prečo práve India? Vieš čo, možno to nebude také romantické, ale asi najviac nás do tej krajiny lákalo práve jedlo, ktoré sme si zamilovali tu na Slovensku, keďže sme spoznali indickú gastronómiu relatívne neskoro. Prvýkrát som ju mal možno keď som mal 19-20 rokov. A tak nám chutila, že sme si s Duškou, mojou snúbenicou, povedali, že tam budú smerovať naše ďalšie kroky. Bolo to jedlo, nezlakli ste sa, keď ste prišli na miesto, alebo nebali ste sa predtým, než ste prišli do Indie, že ako to bude napríklad s hygienou? Lebo India je známa tým, že hygiena nie je úplne prioritou. Nebali ste sa tohto faktoru? Vieš čo, snažili sme sa byť relatívne dobre obozretní a opatrní. Mali sme niekoľko pravidiel. V prvom rade sme absolvovali všetky odporúčané očkovania, ktoré teda vydalo ministerstvo zdravotníctva do týchto krajín. Takže ešte predtým, ako sme vôbec sadli do lietadla, sme už všetko mali absolvované. Zároveň sme vedeli teda, že vodu budeme piť iba balenú a jesť budeme iba v reštauráciách, kde vidíme do kuchyne. Takže podľa týchto pravidiel, ktorými sme sa riadili, tak sme teda našťastie nezažili akoby žiadne to deli-beli, ako to volajú turisti. Vy ste tam išli s nejakou predstavou, ako vlastne India vyzerá, alebo vás to prekvapilo? Pretože niektorí ľudia by mohli povedať, že veď my vieme, ako v Indii funguje život, my vieme, ako tam fungujú ľudia. Čom vás India prekvapila? Úplne vo všetkom. Ten svet je... Napriek tomu, že ste videli tie fotky a aj tie videá zo sveta? Áno, ako väčšina fotiek na internete a filmov a videí je dosť romantických a vyzerajú krásne, uhladene, nie je tam toľko ľudí, toľko špiny a tak, ale akože veľmi nás prekvapila vo všetkom a no, môžem ti povedať náš prvý zážitok. Vlastne ja som sledoval takého youtubera, ktorý sa venuje tomu, že ukazuje, ako sa vyhýbať podvodom v Indii. A jedno z videí, ktoré som videl, bolo, že kde treba vystúpiť na letisku v Dili, aby práve si sa vyhol takýmto podvodníkom. A oni to majú tak spravené, že medzinárodné lety vystupujú cez jeden terminál a cez druhý vystupujú vnútroštátne lety a ten je úplne na opačnom konci letiska. No a on nám teda všetkým odporúčal, aby sme išli tam do toho vnútroštátneho, lebo tam teda očividne nebudú čakať nejakého medzinárodného turistu, ktorý by sa dal nejakým spôsobom oklamať. Takže išli sme tam a naozaj, keď sme vystúpili z lietadla a videli sme ten prvý terminál medzinárodný pre turistov, tak si to predstav ako z filmu Svetová vojna Z, kde boli všetci tí zombíci, bolo ich tam 5000, ktorí sa proste cez ten plot tam načahovali a poďte mojim taxíkom a tuto príďte, ja vám ukážem niečo a tak. A na tom termináli, kde sme teda išli na základe toho odporúčania od toho youtubera, tak nebol vôbec nikto a mali sme teda dostatok času objednať si nejaký Uber. Takže už to bol taký prvý šok, ktorý sme zažili. Aké najčastejšie podvody ste reálne zažívali, alebo ste sa s nimi stretli osobne na vlastnej koži? Vieš čo, Indovia sú takí, že oni ti ten podvod sa snažia predať ako takí obchodníci a väčšina z nich, ktorí nás stretli, sa nás stále snažili dostať na nejaké ministerstvo turizmu, kde teda predstav si to ako kanceláriu nejakú prepážku cestovnej kancelárie, kde normálne sedeli Indovia a snažili sa ti predať permanentku na vlakovú dopravu v Indii. Ale fakt si to nevieš predstaviť, že z 30 ľudí, ktorí nás za 15 minút oslovili, tak 29 sa nás pýtalo, či už sme boli na ministerstve turizmu a že oni nás tam vezmú, keď chceme. Teda jeden taxikár nás tam aj teda tak trošku ako uniesol a teda zistili sme, že naozaj ako predávajú permanentku na vlák, ale teda my sme to nevyužili, lebo sme vedeli, že sa to úplne neoplatí. Tak toto ministerstvo toho turizmu reálne existuje, alebo je to vymyslené
ministerstvo, prostredníctvom ktorého práve títo indickí obchodníci ponúkajú turistom takéto atraktívne ponuky. Tak ono fyzicky existovalo, ale neverím tomu, že to bolo nejaké ako oficiálne ministerstvo. Fakt to vyzeralo ako cestovná kancelária nejaká. A nazvaná ministerstvo. Áno, predávali permanentky dokonca na treťotriedne a štvrťotriedne vlakové služby, takže takými by sme ani nechceli jazdiť reálne z toho, čo sme si pozisťovali. Ako sa žije v Indii Európanom? Ako sa žilo v Indii vám? Cítili ste sa miestami ako nadľudia? Fú, to je strašne zložitá otázka. Úplne na úvod by som to tak zhrnul, taký disclaimer, že India je obrovitánska krajina. To, že sme boli v Indii, tak ako my sme toho pochodili síce dosť, boli sme tam 3 týždne, ale ani zďaleka sme nevideli ani väčšinu, ani to všetko, čo sa dá. Môžeš si to predstaviť ako cestovanie po Európe reálne, hej? Že to, že si bol v Taliansku pozrieť na dovolenke, tak nevieš si predstaviť, ako žijú Európania inde, a tak je to aj v Indii, takže úplne iné zážitky sme mali zo severnej Indie, úplne iné z južnej a úplne iné zo strednej. Takže to je jedna vec. A druhá vec, či sme sa cítili ako nadľudia, vieš čo, často som sa zamýšľal nad tým, aké šťastie my Európania máme, že sme sa narodili v takých podmienkach, aký sme sa narodili. Vypichnem len pár zážitkov, ako že sme sa predierali ulicou, kde boli chudobní a špinaví ľudia, deti plaziace sa po zemi, ktoré ťa chytali za nohy, aby si sa proste zastavila a dali im kúsok nejakého jedla. Že to vôbec není také, ako tá chudoba u nás, kde proste ten bezdomovec si niečo vypýta a potom si ide za to kúpiť alkohol. Hej? Že tam fakt boli ľudia hladní a chorí. A nebolo mi to úplne akože jedno, hej, že fakt ich tam bolo strašne veľa. A na tej istej ulici, kde boli títo chudáci, tak išli Indky oblečené v kašmírskom hodvábe a nakupovali si drahé zlaté šperky, hej, že ten rozdiel medzi tými vrstvami spoločenskými bol neskutočný. Je India rozdelená na také turistické zóny, že nejaké časti sú krajšie, vyslovene pre turistov, nejaké časti naopak je ten reálny život Indov a všetkých tých obyvateľov Indie. Sú tam turistické zóny, ktoré sú odporúčané a naopak miesta, ktoré odporúčané nie sú pre turistov, ktorí prídu? Vieš čo, ono je to strašne ťažké takto povedať, lebo vlastne tie turistické miesta, ktoré my sme chceli vidieť, tak boli miesta, kde reálne aj domáci fungovali a existovali. Hej. Chceli sme vidieť Chandichowk Spice Market, ktorý bol historicky najznámejším trhoviskom korenín, kde chodili dokonca čínsky cisári nakupovať korenia. A bol to najznámejší market teda v Ázii, s tým, že normálne tam domáci chodia. A teda úplne turistické miesto to nebolo. Boli tam úplne nehygienicky zavesené kurence mŕtve za nohy, hej, kde sa ti snažila nejaká babka predať proste kuracie mäso, ktoré už aj nevoňalo ako malo. Hej, proste vravím, deti sa ťa stále dotýkali, akože my sme mali šťastie, že sme mali samé dlhé veci, lebo boli sme tam v januári a tedy v Indii nie je úplne ako najteplejšie. Takže sú tam teda takéto miesta, ktoré sme videli, a potom je tam napríklad, sú miesta ako v Agre Taj Mahal, kde ale tiež je to zaujímavé, že je tam viac Indov ako turistov, s tým, že Indovia majú dokonca ešte aj asi 5-násobne lacnejšie vstupné do všetkých týchto múzeí, a my sme tam boli asi 10 reálne, čo som nás zbadal. Inak to je zaujímavé, to poviem, že pre Indov, keď oni videli Európana, tak my sme boli ako celebrity. Oni zrazu zbadali bieleho človeka a zhrnulo sa ku nám asi 50 rodín a každá si pýtala, či sa s nami môže vyfotografovať. To som myslel tým nadľudia. Či si sa v istom momente, keď ste sa nachádzali medzi tými ľuďmi, medzi tými obyvateľmi, necítili ako nadľudia, že vlastne áno, aj tieto celebrity, že vlastne ste niečo viac, a zároveň ale, že ako keby sa všetci k vám tak kláňajú a snažia sa od vás aj získať nejaké peniaze napríklad. To bolo vlastne myslené tými nadľuďmi. Či ste sa necítili v tomto zmysle ako nadľudia? Vieš čo, necítil som sa tak úplne. Ja som si bol vedomý toho, že strašne veľa z tých ľudí, ako 99%, tú Indiu nikdy v živote neopustilo a nikdy v živote ju ani neopustí. Dokonca veľmi zaujímavé boli momenty, kedy sa ma pýtali domáci, že kam ideme ďalej.
Hej, a ja som im povedal Keralu napríklad, a Kerala je úplne na juhu Indie, skoro už pri Sri Lanke. A ja som na nich videl, že proste oni by sa tam nikdy v živote nedostali z tých svojich platov a tak, hej, že ako v tomto som si to uvedomoval, že oni stále mi odporúčali, a choďte určite pozrieť do Uttar Pradešu, do Jaipuru a tak, hej. A ja som sa ich spýtal, a vy ste tam boli? Že nie, ale vraj je tam krásne. Hej? Že oni to tak ako, že takto, že vyslovene ti to snažili sa ponúknuť, že choď tam, uži si, ty na to máš, ale ako oni si to dovoliť nemohli. A ako necítil som sa tak, skôr som si to takto po tej ľudskej stránke uvedomoval. No a pre tých druhých, pre tú druhú časť Indov, ktorá teda ani mne nie je úplne najsympatickejšia, tak pre nich som sa skôr cítil ako dojná krava, ako nejaký nadčlovek a teda stále ale podotýkam, že proste je to spôsob života, ktorý musia žiť kvôli tej situácii, v akej sa nachádzajú. Cítil si, že tí domáci tam robili medzi sebou nejaké rozdiely, napriek tomu, v akom sociálnom systéme fungujú, žijú? Cítil si takéto niečo? Cítil som také niečo. Dokonca poviem ti funny story, neviem, či to tam máš niekde, že sa k tomu dostaneme, ale teda my sme sa dostali s Duškou aj na indickú svadbu. A to bol tiež taký príbeh, že sme išli z Dubaja lietadlom do Dili. To bola naša úplne prvá cesta do Indie. A stretli sme vlastne našu prisediacu, ktorá sa volala Mahima, a ona tak medzi rečou spomenula, že teda ide do Indie, lebo sa ide vydať so svojím manželom, ktorí teda akože bývali spolu v Dubaji, ale išli za rodinami do Indie a mali tam obrovskú svadbu, 7 dní trvala, asi 5000 pozvaných hostí. A teda medzi rečou nám spomenula, že vyzeráme celkom v pohode a že teda môžeme prísť na svadbu. No a tam napríklad som sa tiež veľa s nimi rozprával, a tak som viac navnímaval tú ich kultúru. A tieto rozdiely, čo si sa pýtal, tak napríklad majú aj pri mesožravstve. Hej, že keď niekto je meso, tak automaticky je pre nich ako, nechcem povedať, že horší človek, ale skôr je, že hriešnik. Hej, že nie, že horší, ale proste, že je taký ako slabší jedinec, lebo zhrešil, že no a vysvetlím prečo. Indovia veria, že vo všetkom živom je kúsok Boha. To je vlastne to, čo oni si dávajú taký ten pozdrav, že namaste. V kurencoch ale nie. Aj v kurencoch. Takže aj toto oni považujú za všetko meso, všetko meso, s tým, že teda, ako hovoria to namaste, tak to znamená, že idem do toho nejakého večného života v tebe, lebo aj v tebe je kúsok Boha, tým pádom sme akoby jedno, že sme prepojení. A oni teda veria tomu, že keď to meso zješ, tak akoby si zabil kúsok Boha, existujúceho niekde tu na zemi. Takže preto oni to tak vnímajú dosť radikálne. Zároveň nepijú alkohol, nefajčia cigarety, lebo tiež, keď proste zabíjaš nejaké svoje bunky v sebe, tak vlastne ubližuješ tému Bohu, ktorý je v tebe nejakým spôsobom ukrytý. Takže už len v tomto bolo vidno také veľmi duchovné zmýšľanie a to nazeranie na tých iných ľudí, ktorí to tak nedodržujú. Ja som to spomenul už v úvode, že ste vlastne prvýkrát v živote zažívali také intenzívne úzkosti a panické ataky. A k tomu smeruje moja otázka. Aký bol vlastne najsilnejší moment, ktorý ste zažili v Indii, ktorý vám napríklad aj spôsobil tieto úzkosti a panické ataky? Inak ja to nemám akože nejako medicínsky potvrdené, že som niečo také zažíval, ale boli to akože najhoršie pocity môjho života. Áno, kedy proste som mal ten obrovský tlak na hrudi a proste bál som sa, že čo bude ďalej. No a asi najväčší som zažil vtedy, keď vedeli sme, že odchádzame z Dili, išli sme do Agry. Agra je tam, kde je Taj Mahal. Je to asi 200 km vzdialené mesto a chceli sme ísť vlakom. S tým, že vlak nám mali z okolo, ja neviem, 4. Mali sme celkom dobrú nejakú prvú triedu objednanú, čo prvá trieda u nich vyzerá tak ako naša štandardná, hej, že proste si v kúpečku s ďalšími 5 ľuďmi. A vlak meškal. Postupne sa na tej rampe začali zhromažďovať ľudia od vymyslu fakt sveta. Boli tam proste princezné v drahých šatoch a boli tam chudáci, ktorí sa plázili po zemi a robili zvuky ako z The Last of Us. A vlastne vlak nikde, už meškal 2 hodiny, hej. Internet veľmi ťažko sa tam dal akoby získať, tak som stále pozeral, našiel som si takú aplikáciu na to meškanie, no a
Už nebol vlak asi 4 hodiny a ja som si uvedomil, že dobre, že to už je hodina 12, že my nestíhame tú dobu check-inu v tej Agre, kde máme dohodnuté to s tým ubytovateľom, že máme dovtedy dojsť. On nám povedal, že nás bude čakať do nejakej 11. večera, že potom si pôjde láhnúť a že smola. No, takže tam si predstav ten strach, že teraz ja som zodpovedný za tú svoju snúbenicu, sme tam proste sami dvaja v cudzom svete, teraz vlak mešká. Teraz je čo? No tak dobre, tak nie je iná možnosť, zaplatíme si taxík. No a naskočilo mi na Uberi, že mám nejaký 40% discount na takúto dlhú vzdialenosť a reálne ma, Patrik, vyšla tá cesta možno 35 eur, hej, akože 200 kilometrová. S tým, že... Pre toho taxikára myslím si, že to bolo... Myslel si v tej chvíli, že je milionár? To neviem, lebo ako ja som prišiel k nemu, on nás už tam čakal a teraz to bol Ind, ktorý nevedel ani po anglicky a zrazu len tak niekto hovorí, že full tax. A ja, že prosím, že čo? Po slovensky. A on full tax. A ja potom, že on hovorí, že full tax, že on chce, že celú cenu, že bez tej zľavy. A ja hovorím, že no v žiadnom prípade, kamarát, že ja som si to tu už uplatnil, ten kupón a proste mne už ten kupón tá aplikácia nedá, ja som sa dohodol s nimi na túto cenu, tak ma vezmeš na túto. Tak taký mrzutý povedal, dobre, že nasadajte. No a vtedy pre nás začalo, akože teraz už sa na tom smejem, ale vtedy pre nás začalo fakt také ako nepríjemné peklo v úvodzovkách, lebo my sme boli zavretí proste v tom jeho aute. On začal po indicky ho volať s nejakým kamošom. Smog taký, že na tej síce štvorprúdovej diaľnici, na tom jednom smere, takže ona reálne bola ako 8-prúdová, bol taký smog, že my sme videli maximálne po špičku kapoty. Hej, a teraz išli sme po tej diaľnici smerom do Agry a veľmi sme sa teda báli, lebo asi, ja neviem, po 30. kilometri zistil, že mu začína dochádzať palivo. On mal takého hybrida, že išiel aj na LPG, aj na benzín. A teda LPGčko mu už skoro dochádzalo, benzín mal na jednej čiarke. a teraz akože najhoršie na tom celom bolo, že my sme vlastne opustili to Dili a my sme zrazu videli tie úplne, že najkrajnejšie miesta, osady, ktoré boli mimo mesta, chudobných ľudí bez nôh, ktorí tam proste skackali o barliach a išli sme touto krajinou. Bola noc, podotýkam, ja som sa našťastie dohodol s tým našim pánom ubytovateľom v Agre, že teda nás počka, že my sme mali príchod, ja neviem, o 1:00, o 2:00 ráno, hej, oproti tomu, čo som spomínal. Takže ja som si s ním písal, mal som powerbanku napojenú na telefón a v tom momente vlastne prišli mne také najväčšie úzkosti, lebo ja som si uvedomil, že vlastne keby čokoľvek spravil aj ten Ind, tak ja som si bol vedomý toho, že nejako by som ho teda bol premohol. Ale čo spravíš v krajine, kde proste si mimo mesta, mimo civilizáciu, sú tam len tieto osady zombíkov a proste si s autom bez benzínu, hej. V strede ničoty v tme, hej, a v smogu, že ty si reálne nevidel prichádzajúceho človeka, len postavičky, ako sa hmírili v tme. To inak celé pôsobí ako dobrá hra? No ty koksa, ako výborná. Takže jediné, čo mne napadlo, bolo, že som proste napísal rodičom, teda, že nech vedia, že sme na tejto trajektórii, dal som si číslo na slovenskú ambasádu v Dili, hej, že pre istotu, že keby niečo, že som telefonoval. No hej, a teraz vezmi si, že do toho celého v tom smogu on išiel a my sme nevideli, kam máme ísť, lebo sme nevideli ani čiary na ceste. Fakt tam bol akože obrovský smog. A kamióny sa rútili v pravom pruhu okolo nás a mali takú sirénu, ktorá fakt znela jak z počítačovej hry, lebo to znelo ako taký nejaký zlý klaun, ktorý sa blíži do mesta, ktorá znela 500 metrov predtým, než sa zrazu vyjavili z toho smogu svetlá a prevsvišťali popri nás, hej, že akože to bola jediná možnosť, to trúbenie, aby sa uhli všetci, čo stoja na ceste a bolo to akože pre mňa strašne teda strašidelné. No a teda nakoniec to samozrejme dobre dopadlo, zobral nás teda do Agry s tým, že ešte nás poprosil, že nech teda vystúpime si z auta na chvíľku, lebo musel dotankovať ten plyn do toho auta, aby vedel dojsť tam, kde sme mali. Tam teda chvíľku sme tak postavali pri aute, zatiaľ čo takí fajčiaci Indi sa tam proste kúkali, že čo to za pekných Európanov prišlo tam o 1:00 ráno. No a teda nakoniec som mu dal tú full tax, čo chcel, lebo teda ako keď som si predstavil, no a prepáč, to najdôležitejšie bolo, že my sme išli 6 hodín.
My sme išli 6 hodín celú noc v aute bez bezpečnostných pásov. Hej, po diaľnici, kde takto proste sa všetko dialo, takže toto bola asi alfa omega, čo som nespomenul. Takže 6 hodín sme išli a keď som si predstavil, že on sa bude teraz vracať za ženou a za deťmi ďalších 6 hodín v noci a dúfam, že došiel teda po tej ceste, tak som si povedal, že tá Fulltex sa teda akože že ma nezabije. Neviem, či inak existujú vôbec nejaké dáta, analýzy tej bezpečnosti v Indii, ale aspoň z toho celého, akože ak mi to príde, tak tí vodiči musia byť multitalentovaní na to, aby mohli šoferovať v takej krajine. Tam nie sú absolútne žiadne bezpečnostné opatrenia dodržiavané, absolútne nič. A oni tam používajú klaxón, akože dosť veľmi často. Pre nich klaxón je jednoducho signalizácia, že teraz sa nehyb. Že ja o tebe viem, ja vzadu o tebe viem, čo si ty vpredu, takže ak sa nepohneš, nenarazím do teba. A tým, že trúbim, ti dávam vedieť, že idem a nedávam ti prednosť. Hej. Takže tam si predstav uličku, kde išli všetky tie tuktuky, tie rikše. A teraz fakt akože boli tam možno 3 pruhy, ale 7 rikší sa tam zmestilo okolo a tlačili sa proste cez tú križovatku. Takže hej, no, nejaké zákony veľmi tam neboli, len ten klaxón a nejaké indické nadávky. A vidíš, dobrý nápad si mi dal ten klaxón, vyskúšam na Slovensku. Vie byť India aj pekná, bezpečná? Po prípade nazvime to tak, že vie byť otvorená všetkým, napríklad aj ľuďom, ktorí prichádzajú za turizmom, prichádzajú objavovať Indiu a jej krásy napríklad. Určite áno. Akože toto všetko, čo som ti povedal, tak to je tá jedna strana mince. Zároveň si myslím, že to je pohľad ľudí, ktorí nič iné takéto predtým nevideli. Bolo to náš first time v Ázii a všetky blogy ti povedia, že proste India je jedna z tých najťažších destinácií, kam sa môžeš vybrať ako first timer. A že odporúčajú skôr Sri Lanku alebo Bali na začiatok spoznanie tej kultúry, ale India je nádherná. My sami sme si s Duškou povedali, že keby sme tam najbližšie išli, tak už sa bojíme o mnoho menej, sme o mnoho menej ostražití, lebo veľakrát už len z toho strachu, z tých predsudkov a z toho všetkého, čo sme tam proste nejako mali vcítené, tak sme veľakrát aj odmietali rôzne príležitosti na nejaké zážitky, lebo sme sa proste báli. Ale India je nádherná, majú úžasnú kultúru, dlhoročnú náboženskú históriu a zároveň toto všetko boli ako tie turistické ohniská, tie preplnené metropoly, kde sme boli všetci teda na kope, ale mám známych, ktorí majú úplne iné zážitky, ktorí išli napríklad na sever do Himalájí, k Tibetanom a podobne, hej, kde je to úplne o inom, lebo není to ani také preľudnené, není tam ani taká chudoba, mali možno viac času pozerať sa ako po okolí a tak. Pre nás asi najkrajší zážitok bolo, keď sme boli dole v tej Kerale, tam sme strávili asi 5-6 dní, krásne pláže, kde boli nemeckí turisti, bohatí, ktorí tam chodili na dovolenky, hej, pieskové pláže, čistá voda, kokosové vody, ovocie od vymyslu sveta, ráno sme mali proste smutička, ktoré nám proste tam pripravovali, že to bol úplne iný svet, bolo tam aj teplejšie, nejakých 30 stupňov, ja som tam úpal dostal, lebo zrazu vieš z toho šoku, že sme boli v zime 10 stupňovej. Tak to bol rozdiel. A potom druhý krásny zážitok bola tá indická svadba v tej indoor, kde teda sme nemuseli zaplatiť ani cent a krmili nás tam od rána do večera kuchári so švédskymi stolmi. Ráno sme vstali, mali sme pripravené švédske raňajky, na obed nás usadili, dali pred nás táli, sa volá taká tácka, kde máš rôzne indické omáčky a ako náhle ja som dojedol jednu, tak oni tam krúžili s tými hrncami a dobral mi tú omáčku. Takže ja som vlastne mal non-stop plný tanier a mi to bolo také blbé, že ja to chcem už dojesť a on stále doberal. Takže sú krásne zážitky, ktoré akože máme odtiaľ a tak ako som odchádzal odtiaľ s tým, že už sa tam v živote nechcem vrátiť, tak neviem, či to je spomienkový optimizmus, alebo to tak nejak usadlo vo mne a viem, že určite sa tam vrátiť budem chcieť. Tebe inak špeciálne svietili oči pri tom jedle. Čas vidím, že jedlo svietia oči. Chris, my momentálne na Slovensku zažívame tiež rôzne krízy, ak to tak môžeme nazvať. Ty celý život žiješ na Slovensku. Vidíš, ako tu často veci fungujú, nefungujú, napríklad zdravotníctvom, mohol by som pokračovať minúty, hodiny. Vrátil si sa z Indie späť sem na Slovensku a povedal si, že som konečne doma?
Áno, určite som sa tak vrátil. Vravím, tie prvé dni po návrate som teda sa do Indie vrátiť nechcel. Nejakým spôsobom mi v hlave zostali len tie najhoršie spomienky a proste som bol tak nejak zameraný na to, že to sú zvieratá, ktoré proste neustále ťa len otravujú a žobrú od teba, neviem čo. Ale to všetko boli také dosť skreslené moje vnímanie, že fakt tam boli aj pekné veci, ale áno, určite som si povedal, že konečne som doma, že vďaka Bohu, že už som doma a teda, že sme v bezpečí. Ale presne keď spomínaš tie krízy, tak som si uvedomil, že vlastne sa na Slovensku nič nedieje. V takom nejakom akože kritickom slova zmysle. Áno, sú veci, ktoré sa dajú zlepšovať. Myslím si, že sa postupom času aj zlepšujú. Ale to, čo my voláme krízy, tak okolo kríz ani nešlo. Akože my máme všetko, po čom proste by sme túžili. Máme čo jesť, máme pitnú vodu z kohútika, z ktorej sa môžeš napiť. Už len takú blbosť, hej, ako pitná voda z kohútika je niečo, čo tam nemajú. A ani domáci, to není pravda, že domáci pijú pitnú vodu. Ani domáci nemôžu piť takú vodu, ako majú tam, vieš. Takže ten základ života, ktorý my máme, tak to je neskutočné bohatstvo. My prezradíme teraz jednu vec špeciálnu. Vtedy, keď ste vlastne išli do Indie, tak to bola ešte vlastne tvoja snúbenica. Áno. Ale dnes už je to tvoja manželka oficiálne. Mám sa pýtať, či vám India spôsobila nejaké komplikácie vo vzťahu? Ako ste zvládali tú skúsenosť tej Indii? Ako to zvládal váš vzťah? Všetko to, čo sa tam dialo. Podporovali ste sa navzájom v nejakých kritických situáciách napríklad? Vo všetkých. Akože ty, ak si sa spýtal, že či nám to spôsobilo nejakú komplikáciu, tak práve naopak. Myslím si, že nič predtým nás tak neutužilo a tak nejak nestmelilo dohromady. A práve to bol taký ten návrat k takému nejakému prirodzenému partnerstvu, že ja som vlastne bol ten rodový stereotyp chlapa, ktorý teda na všetko dával pozor. Cítil si tlak v tejto polohe? Brutálny, ale predstav si to tak, že akože tá doba sa zmenila, hej, že moji rodičia v mojom veku vtedy už proste bývali sami vo vlastných bytoch, rodičia už sa nestarali, ale my, podľa mňa, naša generácia sme o mnoho viac naviazaní na tých rodičov a ja som si uvedomoval, že toto je prvýkrát, teraz nehľadiac na nejaké dovolenky po Európe, kedy ja som tam fakt sám za seba. Že ten ocko mi už nepríde pomôcť, hej, a nevie sa za mňa postaviť v tých kritických situáciách, že ja tam teraz musím byť ten chlap, ktorý sa postará, takže ten tlak bol brutálny, ale v čom si to bolo aj prirodzené, hej, že Duška bola tá, ktorá ochutnávala, spoznávala, bola taká ako užívala si to. Bola prvá, čo ochutnáva? Vieš čo, akože tak som to úplne nemyslel, ale akože tie ovocia a všetko, že to si tak ona užívala všetko. A ja som bol teda ten, ktorý mal stále oči na stopkách, ja som pozeral, že kto sa ako nám práve blíži, rýchlo som ju zobral okolo ramien, poď ideme preč, lebo tam idú po nás dvaja ľudia, ktorí nás chcú zavolať na ministerstvo turizmu. Takže hej, akože určite nás to utužilo a myslím si, že práve v Indii sme sa vlastne aj rozhodli, že tú svadbu tak trochu uponáhľame. Akurát som sa chcel opýtať, či to bola práve India. Že vlastne my už sme zasnúbení boli síce, ale povedali sme si, že nie je na čo čakať. Proste musíme sa vziať čím skôr, lebo ako je to... Tak nás to smelilo. Hovorí Kristian Druga, filmár a cestovateľ. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne aj ja. Bolo to príjemné.